No čaute, čaute, dneska ďalší deň z žatvy. Dnes, ak sa podarí, skončíme našu pšenicu. Už sem akorát idem na pole s lečkou, ktorú tu nechám, túto modrú. A potom idem zobrať tú červenú, v ktorej je tak na spodu trocha, tak to vám ukážem, ako doma opracem do sypky. A potom čakáme kombajn, ktorým sa tu máme každú chvíľu stretnúť. Tak sa vidíme. Aby som vás uviedol do obrazu, tak po minulej časti, kde sme skončili kosiť neskoro v noci kvôli poruche kombajnu, k nám prišiel dážď. Nakosenú pšenicu sme podhrnuli na hromadu a čakali sme najbližšie dni, kým obilie uschne, aby sme mohli kosiť ďalej. Medzi tým sme balíkovali slamu, ktorú sme nechali na jednom z polí, čo už ste tiež videli, no a dnes dokončíme žatvu. Začneme tým, že časť obilia ešte z minula upracujem k nám do sípky a hneď potom bežím za kombajnom. Takto tu máme pripravené, takýto setup. Tu je vlečka, tam je v nej obilie, žitko, pšenica, alebo ako sa to u vás volá. Táto sa pekne bude vysýpať. Toto tam podstavíme pekne. Zapneme šnek. A takto to pôjde so šnekom. Až sem, kde bude uskladnená. Takže poďme si to nachystať a ideme dávať. Ja som doma vyprázdnil vlečku, už mi volal kombajn, že ide, tak ho idem počkať tam na poli, ukážem mu, kade máme ísť a začneme kosiť.
utekám sypať, už tu bliká na mňa. Tak vám to skúsim ukázať z jazdy, ako to vyzerá. Navalal nám tú plnú lečku, tak to poďme odtiaľto vyťargať. No počujeme troška, čo nám povie John Deerko. Prvú lečku máme tu, ideme vysypať teraz do haly a cestujeme potom naspäť, rýchlo utekáme a už myslím, že bude aj tá druhá modrá plná, lebo tam keď má jeden veľký kus, tam môže kostiť o 106. A ten axiálik, ten veru papá veľa tej hmoty. Myslím, že dve takéto súpravy by akože akurát tomu kombajníku boli na túto trasu, čo my nosíme, lebo no, uvidíme, nemáme sa prekvapiť. Lebo keď som tam sedel, traktory sa mi zdalo, že nejako rýchlo nakosujú plný zásobník. Prvú lečku sme vysypali, už to teraz ponáhľam, tak to je problém kamerovať, ale voľačo z toho snáď bude. Takže utekáme naspäť ku kombajnu na to pole a uvidíme, či už máme ďalšiu naplnenú. Ak jej, tak sa len prepneme, a keď nie, tak možno budeme rovno tu vysypať, uvidíme. Ako sme utekali už z cesty, už aj vám blikal, takže už bol plný. Už aj sypeme hneď. Ale asi tu nechám túto vlečku, lebo ešte sa do nej vôjde jeden zásobník. A zoberiem tú modrú, tá už je plná, som videl z cesty už. Zapneme teraz len tú druhú. Fíha, dobrý kopec. No a utekáme s ňou.
kombajn už okosila, ktorý som videl z diaľky, a tu máme ešte taký kúsok hrachu, také čo je viacej zelený k hrachu, ale že pokosíme už aj to, tak to dáme do tejto vlečky, ktorou som prišiel prázdnou. Tak ideme na to. Takže my sme úspešne ukončili žatvu, pokosili sme aj ten hrach v tej zline, sem tam ešte čo bol, na takých dvoch menších poliach, kde sme sa predtým nevedeli dostať, lebo okolo ešte ľudia nemali pokosené. A no nič, idem zaniesť teraz tú vlečku s tým hrachom tam, lebo tu neviem ako zakryť. Tá druhá ešte plná, to vám ukážem zajtra, tá je zakrytá tam plachtou na roli, tá je že úplne nakopčená. Šimon hovoril, že tam musel rozhodnúť, aby sa tam mestilo ešte z kombajnu. No a to by bolo na dneska všetko. Takže takto, síce v noci, ale našťastie končíme za tu úspešne. A uvidíme potom, koľko toho vlastne bolo. Na dnes zatvárame, vysypali sme hrach, ideme domov, odstavíme to a spínkať a zajtra upracujeme a potom vám to ukážem troška lepšie ešte. No, máme polnoc, vypíname mašiny a vidíme sa zajtra už naozaj. Dobré ránko, takže včera sme dokosili, ako ste videli, a dneska idem zaniesť ešte tú poslednú vlečku. Prvé čo skontrolujeme olej a potom ideme. Volal som aj so susedom Ivanom, ktorý má tuto ešte vedľa nás jačmeň, že ide kosiť, tak vyvrazdím tú vlečku a donesiem mu ju, nech môže do nej sypať, požičáme. Lebo však aj on nám požičal, však videli ste minule, tak treba si takto pomáhať. A možno potom aj mu pôjdeme ešte zaniesť, pomôžeme, tak uvidíme, jak to bude, ako to budeme stíhať. Ukážem vám, koľko je teraz tej naladované. Osne hovoril, že máme problém plachtu zakryť, toľko v nej bolo, taká kopa. No poďme ju. Vlastne počkaj, najprv pozrieme, potom zapojíme. V prípade, však preto som včera vlastne zobral lyžicu večer ešte, že ak by bolo treba, tak zoberiem do lyžice jedno, neviem, 200-300 kg, aby sa náhodou nevysypalo. Wow. No, poviem vám, táto plachta, to bola najlepšia investícia za 100 € plus no tieto blbosti a takéto, čo bolo treba dorobiť. Zakryť vlečku človek hoci kde, nemusí sa starať, že sa volá čo, toto zaprší do toho, keď aj búrka chytí alebo niečo podobné, no paráda. Dobre, rozhodnem troška tento kraj, tam vidíte, čo už skoro aj vypadávalo. Jen tam ešte dozadu, kde sa mestí. Sem sa už aj nemestí, aby bolo dobre, no a asi pôjdeme takto s tým. A je to. Gumičky dávam preto, aby tú plachtu stiahli, že túto bude napnutá, aby sa cez túto hranu vôbec nepresypalo. Tak sa na to pomôže.
Nazdar, čo ideme na to? Vyskúšať na kosite, čo to bude robiť. Dobre. Potom dojdem sem za hodinku, alebo koľko keď to otočím. Dobre, okej. Dobre, maj sa zatiaľ. No, a vraj do Žinky. Ideme ešte kosiť teraz s Ivanom jačmeň. Pomôžem mu takto odvážať. On mal taký problém teraz proste, že čo nosil do výkupu priamo. No takto, my nemáme nejak veľa skladov. My čo máme pre seba, vieme akože tie našej sípky, čo som ukazoval, kde sme upratovali. A Ivan má takú halu, kde to vie akože schovať, nejakú časť úrody. Ale väčšinu v podstate musím predať hneď za to, takto. Lebo to nemáme kde uskladniť. Dobre, nám sa podarilo vybaviť hen tú halu. Čiže to bolo ešte také šťastie, že sme to mali kde takto uskladniť. Ale Ivan v podstate to musel nosiť rovno do výkupu. Iba vtedy, keď mali otvorené a iba vtedy, keď brali. Lebo oni tam majú akože svoje polia, tuto blízko náš je taký podnik. No a to bol dosť problém, lebo že no vtedy nerobíme, no teraz kosíme repku, tak nemôžete voziť pšenicu a takto. Čiže to bolo dosť také problematické. Ale ide Johnko, nie? Necháme ho troška vychladiť, otvorím bránu, už som tu. No a ideme to vysypať. Máme vysypané, pozatváram brány, necháme to teraz tak. No, zavrieme tú zadnú bránu, lebo tady som takto vychádzal okolo, keď som sa tu neotáčal, lebo som už nebolo kde. Ty kokso, toto je tá posledná vlečka. To ani nevyzerá, že tam mohlo zmestiť do tej vlečky. Potom tu spravíme niekedy poriadok, keď bude čas. Možno troška podhrnieme, no a uvidíme. Je teraz také chaotické, ale treba to rýchlo schovať pod strechu. Nech je to na poriadku a ideme ďalej. Aby som ešte tak doplnil, tak vlastne včera mne bol kosiť iný kamarát, toto kosí zase druhý, sebe. No a v komentároch som aj tak videl, že je veľa takých lajíkov, činžákových, alebo ako to nazveme, neurazte sa, nikto. Že prečo to sype na zem a čo to je zač, ako to je, no tak
takto sa to proste normálne skladuje aj v skladoch alebo takých sípkach, proste takto sa to robí a potom už tí spracovatelia, napríklad z tej pšenice, čo robia chleba, tak oni to potom čistia, ešte nejako preosievajú, od tých pliev dávajú preč a potom to až melú. No a ten hrách, ten býva primárne určený na krmenie pre zvieratá, ale taktiež akože môže byť aj potravinársky. Napríklad my sme minulý rok, či kedy sme zrobili z takého hrachu polievku. No a takýto suchý sa vlastne spracováva podobne ako fazula alebo šošovica. Dá sa namočiť cez noc do vody, aby trocha zmekol a potom sa normálne uvarí z neho polievka alebo nejaký prívárok a podobne. Takže to len tak, na doplnenie, na spresnenie. No a kľudne sa pýtajte, ak vás niečo zaujíma, lebo ja niektoré veci beriem ako samozrejmosť, lebo to proste poznám, ale možno to nie je bežné pre každého, tak kľudne sa pýtajte a keď budem vedieť, tak odpoviem a predsa to bude možno zaujímavejšie pre viacej ľudí, ktorí sa do toho nerozumejú. Pamätáte si, keď som vám ukazoval ten hrách, keď sa ide do haly, čo tam bol ešte taký zelenkavý, keď sme mi kosili hrách, tak teraz akorát aj to idem a tu už kosí kombajn. Jaj, tak kamoši, ako ste videli, túto kopu, ktorú sme sem donesli, som podhrnul. Hneď to troška krajšie vyzerá. Takto nakope pekne. Vlhkosť to malo dobrú, čiže sa nemusím báť, že to nejaké teple bude alebo volačo. Avšak ten hrách sa nám zdal tedy pred pár dňami, keď sme si nosili tú prvú pšenicu, trocha teplý. Neviem prečo, či to bolo proste tak zo vzdušia alebo čo, lebo všade bolo rovnako teplý aj na vrchu, aj v kope. Ale pre istotu, kým to bol ešte plac, tak sme ho takto trocha roztiahli, nech je na väčšej ploche. No a aj to teraz troška zase naspäť dám, aby tu bolo plac, nech sa dá chodiť. Aha, tu som už potom tiež musel teraz prejsť, keď som s vlečkou vyšiel, tak aby sa potom zbytočne nechodilo a nedrvil sa. Ešte tak vizuálne vám ukážem. Hento je tá kopa, čo sme kosili minule, tedy v noci. A toto je kopa, čo sme kosili včera. Zdá sa mi na prvý pohľad už vidno, že to je také blečej farby, alebo to len to svetlo robí, tak uvidíme potom, aký bude rozdiel v kvalite. Pri tomto, čo bolo kosené pred dažďom a toto, čo bolo kosené po daždi. Či bude mať nejakú horšiu kvalitu.
Máme tu aj hrách pekne podhrnutý. Hen tam je troška takého špinavého, čo bolo z tej poslednej roli, kde bol bordel, ale nevadí. Sa na to ostane len na vrchu, nezamýšľa sa to moc do toho. A pšeničku som vám ukázal. Beriem traktor domov, idem to odstaviť a hotovo. Tak vám ďakujem veľmi pekne za zhľadnutie. Dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa na budúce pri ďalších prácach.